Pán Trančík, vítame vás na Artfilme a kým sa budeme baviť o akcii Monako, čo je vás najnovší a skvelý film, ja som ho videl, takže to môžem povedať s plnou vážnosťou. Ja som si všimol, že vo vašej filmografii, najmä čo sa týka hraných filmov, máte v kolónke, ktorá mňa tiež celkom zaujíma, hudba veľmi zaujímavých ľudí. Marián Varga, Iva Bitová, Karel Svoboda, Angelo Michailov. Ako vy ste sa dostali k spolupráci s takýmito veličinami populárnej a nielen populárnej hudby? Zavodli ste povedať skladateľa poslednej. Z ktorého myslíte? No predsa ten posledný, no poviem vám potom. Povieme? Myslíte Vaška Koubka v tomto prípade, keď hovoríme o hraných filmoch? A keď povieme akciu Monako? No, priznám sa, že tam som sa ako nezachytil, ale rád sa nechám poučiť. Nádherná hudba. Vladimír Godár. No tak Vladimír Godár patrí k absolútnym legendám a nielen filmovej hudby. No, tak on nespravil filmovú hudbu. Ja som si dovolil použiť s jeho vedomím niektoré jeho skladby a všetci mi povedali, že tá hudba sedí jak na šerbel. Áno. Že to veľmi dobre dopadlo. A samozrejme Vladimír Godár bol aj na premiére v Bratislave. A bol som veľmi poctený, že jeho manželka hneď mi podala ruku s úsmevom, akože je to v poriadku. A on tiež sa pridal. Takže ja mám s Vladimírom Godárom vyrovnaný účet. Keď teda spomeniem Mariána Vargu, ako sa vám s ním spolupracovalo? Viete čo, ja som mal k Mariánovi veľmi taký ambivalentný vzťah, lebo s ním sa ťažšie komunikovalo. Ale v konečnej fáze bol vždycky veľmi rád, že sme sa stretli a že robil hudbu k tomu filmu. Keby žil, tak sa stane to, že vlastne možno pôjdem za ním a poviem, prosím ťa, pozri si tento film, a on mal tie filmy celkom rád. Pozrite, viem takú historku, ak vás poteší, tak Marián Varga bol veľmi tak komplikovaný v istých situáciách a prešli sme do Fizia nahrávať hudbu k Inej láske. A on tam videl ten orchester, polovicu toho orchestra poslal hneď domov, že ho nepotrebuje. A potom nahrával smyčce. Sláčiky. A nahrával flažolety. Ako flažolety, rôzne druhy, pizzicato a tak. Ja si hovorím, koľko je hodín? A už bolo poludnie. Hovorím, Marián, však toto je hrúza, tak my to nestihneme do druhej, alebo jak to proste? Však máme takto frekvenciu rozdiel. Neotravuj proste. No a skutočne čakali sme na Hladíka. Radima Hladíka, ktorý prišiel, mal tam veľmi málo napísané noty od Mariána, zahral na prvýkrát absolútne presne, čo bolo, a on povedal, ďakujem, a išli sme preč. No. Nie, že ešte sme ušetrili 1 hodinu z toho, takže ja som bol zbytočne nervózny, ja som si predstavoval, jak to bude komplikované, a nebolo. To je super. Poďme k akcii Monako, pretože to je film, ktorý pojednáva o veľmi neveselej dobe a ten príbeh je vo svojej podstate, má veľmi tragický koniec. Ako dlho ste vlastne na tejto látke pracovali tak, že sa napokon zhmotnila do tejto podoby dokudrámy, to znamená kombinácie dokumentárneho filmu a hranej časti? Pozrite, ja som pracoval na tom filme 4 roky. Počas 4 rokov 3-krát som žiadal audiovizuálny fond o podporu. Nedostal som ju. Vždy sa tam striedali iní ľudia a
toto pokladali za nejakú okrajovú záležitosť alebo televízny film. A ja som potreboval ísť do Francúzska, potreboval som byť s tou pani Manach. To znamená, nedalo sa to robiť ako ten seriál, ktorý beží v televízii. Je to úspešný seriál EŠTB, ale potreboval som vlastne vycestovať a mať isté prostriedky na to, aby som ten film aj vlastne s tými hranými scénami nakrutil. Čítal som poskytli mi z Ústavy pamäti národa, mi poskytli materiály z archívov EŠTB. Takže som sa do toho začítal, ponoril a mal som dosť slušných chlapcov, dramaturgov, jednak Mareka Leščáka a jednak Martina Ciela, ktorí ma injektovali. Za každým povedali, je to v poriadku a snažil som sa vlastne po kontrolnej projekcii ešte dokrútenie niektorých vecí. A myslím si, ku spokojnosti všetkých sa mi podarilo vytiahnuť z tých materiálov fakty, ktoré sú ako pravdou. A osciloval som vlastne medzi pravdou a pravdepodobnosťou veľmi opatrne. Aby som vlastne neurobil niečo, čo vlastne sa tam nehodí, alebo čo je exhibíciou režiséra, že chce upútať nejakým formalizmom. Proste niečo urobiť viditeľné naviac. Ja som sa kontroloval. No a takýmto spôsobom som prišiel k poslednej verzii, na ktorú proste som na ten teaser som dostal predsa len podporu a všetko sa pohlo. To znamená, ja dneska úprimne hovorím, nakrútil som film po 4 rokoch vďaka Státnímu fondu Českej kinematografie, Českej televízii, Slovenskej televízii a nakoniec aj kvôli tomu, že ma podporil audiovizuálny fond, ktorý si zrejme vydýchol, že už som nepýtal žiadne peniaze. A vy tam pracujete s výrazným francúzskou stopou. Čiže vy ste hovorili s príbuznými ľudí, ktorí to priamo zažili konec koncov. Dcera mala, neviem, tuším 5 alebo 6 rokov, keď sa toto stalo. Mala toľko, čo ja. Ako oni videli ten film? A ak áno, ako na neho reagovali? Alebo čo sa týka prípravy toho filmu, prekvapilo ich, že niekto skúma v podstate aj históriu ich rodiny? Takto Berenika Manach, ktorá mala vtedy 5 rokov a ja tiež. Takže my sme úplne vlastne rovnako starí ľudia. Berenika Manach napísala knižku Nelly sa volá, o svojej matke, o jej životnej púti, o jej proste pôsobení v Rusku počas stalinizmu, o tom, ako sa dostala do Gulagu v Kolime. Napísala knižku aj o svojich cestách do Talianska, kedy sprevádzala svoju matku, ktorá tam mala vlastne o stalinizme veľmi dôležité prednášky. Tá jej matka bola veľmi kľúčovou bytosťou. Mrzí ma, že som nestihol tú matku a samozrejme, že som nestihol ani toho otca nakrútiť. Ale táto Berenika Manach sa veľmi sústredila na to, čo robím. Komunikácia medzi mnou a ňou bola veľmi dôkladná a my sme si dopisovali aj po tom, čo som bol vo Francúzsku a ona ma dosť napomínala. Treba povedať, že bola veľmi rigorózna vo svojich pohľadoch na vec a nie všetko sa jej veľmi páčilo. Napríklad tam je ten vtip s tým slimákom, ktorý chce odísť do Francúzska a emigrovať. A ona tomu vtipu
do poslednej chvíli vôbec nerozumela. A stále mi hovorila, to tam nemá čo hľadať. Ja som povedal, predsa len sa mi to zdá byť ako v tej arogancii, tej moci cez toho eštebáka, ktorý nakoniec povie, že skončil ten slimák na francúzské pánvi s česnekem. Tak vlastne sa to uzavrie, ten vtip. Tak som dôvodil o tom, tak potom mávla rukou, že to... Takže ona bola taký byrokrat, dalo by sa povedať. V dobrom alebo zlom slova zmysle? Viete čo, dosť ma to otravovalo, takže som chvíľami vypínal ako konzultácie s ňou. Ale dneska sme veľkí kamaráti. Ako ona očakáva, že jej napíšem, ako bolo v Košiciach, ako bolo v Prahe, aké sú ohlasy. Ona je veľmi zvedavá na to a veľmi sa tešila, pretože prišla osobne do Bratislavy. Hej? A v Bratislave zažila entrée s Milanom Kňažkom, ktorý vlastne všetkých pozdravil vo francúzštine a bol veľmi ústretový v svojom proste spíči. A tento film má svoju premiéru v roku 2025. Čiže veľmi, veľmi dlho po tých udalostiach, kedy sa to stalo a v súčasnosti už film vníma vo veľkej miere generácia, ktorej názov Eštepé dokopy nič nehovorí. Pre nich je to položka v nejakom dejepise spred x rokov. Čím si myslíte, že by ich mohol ten film osloviť, aby si túto časť našich dejín možno naštudovali trošku lepšie a aby zistili, o čom vlastne tá organizácia bola? Viete čo, ja som dneska v diskusii spomenul meno Piusy, Zuza. Ja si myslím, že to je spolu s Vítom Janečkom, lebo oni sú manželia a zároveň dokumentaristi. Ja si myslím, že to je veľmi hlbavá, analytická dokumentaristka. A ja si myslím, že ona vytiahla isté veci. Neverím tomu, že by nevedeli mladí ľudia, čo to bolo EŠTB. To je dosť tvrdý názor. Fakt je, že nevedia si predstaviť, že to násilie mohlo byť a môže byť. Miera toho násilia? Miera toho násilia môže byť tak brutálna. Ja som tu videl v Košiciach film bieloruskej režisérke nakrútené v Poľsku pod sivým nebom, kde teda ma šoklo, akým spôsobom tí bieloruskí policajti proste búchajú na dvere a vykopnú ich a vezmú proste zatknú ľudí, ktorých vlastne považujú za a obvinia ich a väznia ich. Poviem pravdu asi toľko. Podľa mňa sme veľmi blízko toho ohňa vojnového, toho pekla. Podľa mňa nie je to tak, že sme štát, ktorý môže rozprávať o svojej neutralite a báječne sa usmievať, že jak je nám tu príjemne, len nás tu otravujú tí Ukrajinci, je ich tu veľa. My takto nesmieme uvažovať. Podľa mňa sme tak blízko, že sa kedykoľvek na naše dvere môže ozvať buchot a môžeme byť za svoje názory stíhaní podobne, ako boli stíhaní ľudia v 48., ktorí sa ozvali proti nástupu stalinistickej autokracie. Časť vlastne toho filmu je hraná. Podľa čoho ste vyberali hercov a ako ste sa snažili v úvodzovkách to nasnímať tak, aby to ladilo práve s tým množstvom aj tých dokumentárnych záberov? Čo bolo pre vás dôležité? Ja som to dneska povedal, ja som hlavne moc nechcel štilizovať nič. Mali sme istú predstavu s kameramanom Černým, Michalom, ktorý je báječný kameraman a vlastne žiak zosnulého Vladimíra Smutného, s ktorým som tiež pracoval. Čiže klobúk dole pred jeho
vlastne koncepciou obrazovou. A tu sme mali. A teraz išlo len nepokaziť to. To znamená, nedať tam hercov, ktorí dennodenne sa objavujú v seriáloch. Veď je zúfalé sa pozerať na reklamu a hneď v zápätí toho herca z reklamy vidieť v nejakej inscenácii alebo v nejakom seriáli. Ja to jednoducho nemám rád. Ja viem, že herci potrebujú aj peniaze a potrebujú z niečoho žiť a že je to fajn, keď sa stretnú ako komunita s nejakým dobrým režisérom a tak ďalej. Ale navyše sú to dosť hlúpe seriály. Ako bohužiaľ teda oni sú zamerané na veľmi nízku inteligenciu alebo proste na veľmi široké publikum, nenáročné publikum. A oni sú nenáročne komunikujú, veľmi natvrdo. Dosť ma mrzí, že podobné seriály sú v Prahe lepšie. Ale tiež sú... Mohli by byť lepšie. Ešte lepšie. Tiež sa na ne moc nepozerám. Ten spôsob, ako sme sa snažili obsadiť ten film a zároveň zvoliť správnu koncepciu, išiel ruka v ruke. Nedá sa povedať, že ja som nejak výnimočne hľadal a pretom obsadený. Mal som predstavu, že tam musí byť niekto poťouchlý, ako je ten jeden taký nižší eštebák. Proste človek, ktorý sa dokonca zmieňajú na jednom mieste, že sa už dlho nevyspal a že chodí po púlnoci spávať a že vstáva 5 hodín ráno. Tak ako, viete, zaujímalo ma tento aspekt, kedy sa ešte aj oni vyhovárajú, aký majú ťažký život, pritom jak likvidujú a vlastne... Ničia životy. A ničia životy. Tak ešte majú aj ťažký život. Moja posledná otázka. Nachádzame sa na Medzinárodnom filmovom festivale, na Artfilme. Čo si myslíte, aká je jeho úloha a čo by si mal udržať, alebo čo by mal ešte urobiť, aby tu bolo s nami čo najdlhšie? Neviem na to odpovedať, ale predstavte si, že to neexistuje. Že neexistuje Artfilm ani v Trenčanských Tepliciach, že neexistuje Cinematic. Predstavte si, že neexistujú tie veci. Jednoducho, bolo by to ochudobnenie tej kinematografie. A ja som aj dneska si chcel spomenúť na dokumentaristov, ktorí sú excelentní na Slovensku. Mám hroznú radosť z ľudí, ktorí na Slovensku nakrúcajú dokumentárne filmy. Tak bolo by to veľmi smutné v prípade, že by tento košický festival neexistoval. Ja si myslím, že má tak peniaze a že vlastne je to na udržateľnej úrovni, že aj budúci rok bude s odretými ušami. A myslím si, že vďaka tomu, že bude, tak sa nejako udrží kinematografiu v nejakej kondícii, aby sme sa znovu stretli a aby mladí ľudia mali možnosť tej výmeny názorov, aby mali možnosť stretnúť niečo zo zahraničia. Proste, aby mohli konfrontovať svoje osobné tvorčie city. Takže na budúci rok môžeme s vami počítať. Ja každopádne, ak budem zdravý, tak veľmi rád prídem a veľmi rád pozdravím aj tento festival. Ďakujeme veľmi pekne, tešíme sa. Ďakujem aj ja.